Tak sam vidjel. Ne bilo problem ta posljedna sekunda, lebo ta netrofejna šestka. Problem je to, že smo mi dvakrat mali 8 a 7 bodov rozdjela. Že nema na 7 bodi rozdjela, 3-krat preniknu kraći, že ih nikto ne brani, ja tomu ne možem, ja tomu ne razumijem. Že ne pijemo jednom drugom, že ne dodržavamo, ono što se dohodneme, spravili smo priliš vela individualnih taktickih hiba u tom momentu obrane. Ne bilo takvi problema ni ta ih zona, a i to smo nekim sposobom riješili, lebo je netipicka, ali u obrani toliko blbosti koliko smo ispravili, to je neskutečno. Ono što ja najviac trápe je to, že to je začalo 2-3 dní pred zápasom prvým. Pomalu, že hráči skladaju výhovorku u onom inemu, a ne u samom sebi. Že jednoducho neviem, prečo to pred finále se vôbec stávalo. Celý čas im se rozpráva pozitivno, a ja i asistent, ali oni su stále u nejakom inom svijetu. Ako nejaký problém je, neviem, prečo mi to ne povie. Ali niektorí psychicky na tom nisu pripravljeni vôbec. Neviem, znova analizujeme zajtra zápas, ukázali smo, že se tu dá hrať, že se komandu dá vyhrať, len musimo biti koncentrirani 40 minut. Mi smo danas vypadli z koncentracije minuta pol, a už je po víťazstvu. Na koncu ta nešťastná lopta nechce vonka, kad ste spravili toliko, nechce nutra, kad ste spravili toliko blbosti obrane, tak ta lopta ne padne, tak to trestalo se nepám Bog. Čo bol možno rozdiel medzi týmto zápasom a tým prvým? Pa naše nasadanje bolo oveľa iné i tu smo bili tvrdší, boli smo agresivnejší i u útoku smo hrali mudrejšie. Nedovolili smo im, že kad su začali zápas mali plus 4-5, že sprave veći náskok, boli smo tu stále u egalu i na koncu smo mi bili ti koji smo spravili trošičku možno veći, 7-8 bodi, imali smo tu to je bolo rozdiel, ali niektorí veci sú zostali rovnaké. Až v tej poslednej štvrtine ale naozaj vybehli ako iný tým a to ste poriadne museli zvýšiť hlas. Potrebujú to tí chlapci vôbec na to? Asi hej, ja som do posledná 2 týždňa rozprával, ako teraz rozprávam vám, ale asi to nefunguje. Asi to nefunguje, ja som povedal, že už od seba nebudem robiť neviem čo, ale ja si budem musieť, lebo toto inak nejde, oni asi inak nemôžu. Bohužiaľ. Čo je možno najdôležitejšie pred tým tretím zápasom, lebo predsa len stav 0-2? V prvom radu relaxovať zajtra, spraviť nejaký kompenzačný tréning a pripraviť si takticky u piatok a sobotu ráno, vyhrať doma a znova prísť skúsiť vyrovnať série. Nie je séria ešte hotová a ja verím, že naši fanúšikovia čekajú neotočia na chrbát, že budú pri nás stáť, len v hlave niektorých hráčov musí byť to veľa. Či si boli možno najspokojnejší, keby ste boli napasili za možno trošku tým nasadením, že sa nismo rozpadli na začiatku hneď, kad su oni mali 7-3, da smo se držali stále u tom egalu, ale zase ja vždy vysťahujem to, čím som nespokojný. Ja nespokojný som sa individuálnym taktickým riešením. Možno tá obrana na Banistera, že... Presne to, nisu mu zatvorili ono čo sme sa dohodli, zatvorili sme mu to. Čiže asi obrana ako v tom prvom polčasu? Obrana. Na sebe narazili dve najsilnejšie družstva po základnej časti. Toto bol taký pravý zápas play-off. Nervak, obidva družstva neboli na tomto dneska najlepšie s nervami. Výsledok je malý počet bodov z našej strany, aj na druhej strane Prievidza spevnila odbranu, keď porovnáme s tým prvým zápasom. Už je to patetické pre mňa, prehrávali sme 8 bodov, 3 minúty do konca a zase objavil charakter našeho družstva, koš za košom sme stiahovali víťazstvo a na konci sa musím priznať, že sme mali aj trošku šťastia, ale šťastie sa tiež musí zaslúžiť. Postavili ste tie posledné 2 útoky na Banisterovi, bolo to tak, že on bude zakončovať signál? Najlepší hráč musí zakončovať posledné, na ňom je zodpovednosť, on to zobral na seba, odohral veľmi kvalitne. Kozlíková trojka nás posadila na konia a potom sme ten zápas dohrali, ako už vieme. Prievidza hral fakt veľmi dobre, tvrdý basketbal a som strašne rád, že sme po takomto, musím sa priznať, našom slabšom výkone dokázali zvíťaziť. Ukázal ten Banister asi, že je psychicky silný, predsa len 1-10 mal tú strelbu v prvom polčase a na konci išli tie akcie cez neho. Bannister je najlepší hráč lígy a myslím si, že on dneska nepodal výkon, aký podáva, ale on aj tak urobil toto, čo jedné družstvo najviac potrebuje. On nám donesol tú istotu v závere a rozhodol ten zápas. Čo očakávate od tretieho zápasu?
Myslím si, že to je otázka, o ktorej teraz vôbec nemôžem ani rozmýšľať. Ideme oddychnúť, ideme sa pripraviť na tento zápas. Vôbec od tejto chvíle nerozmýšľam, som strašne rád, že sme to dokázali vyhrať. Nie po takomto priebehu, radšej by som zobral nejaký iný, ale aj takto to víťazstvo je fakt. Myslím si trošku šťastia zaslúžené. Berte 2-0, je to už tak, že bližšie k titulu, cítite to nejak? Ja to necítim vôbec. 2-0, ešte 2 kroky. Myslím si, že Prievidza nepovedala ani polovicu z toho, čo mala povedať dneska. Keď musím sa priznať, aj keby oni vyhrali tento zápas, to by nebolo nezaslúžené, lebo fakt podali kvalitný výkon a nie sú náhodou boli na prvom mieste po základnej časti.